Vážení priatelia, milí Vranovčania, je mi veľkým potešením, že dnes môžem privítať na pôde Mestského domu kultúry vo Vranove nad Topľou autorku nádherných obrazov pani Beátu Halandovú, ktorá nám svoje umelecké diela prišla vystaviť a samozrejme od dnes máte možnosť aj jej krásnu tvorbu zliadnuť priamo vo vestibule Mestského domu kultúry. No a o čom sú jej krásne obrazy? Ja myslím si, že je najvhodnejšie, aby povedala sama autorka, takže týmto jej odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne Mestskému domu kultúry a pánu riaditeľovi, že mi umožnili vystavovať v ich priestoroch. Konečne po dlhom čase sme sa mohli viacerí stretnúť. Aj keď výstava je bez vernisáže kvôli okolnostiam, ale tak dúfam, že ju príde navštíviť zo pár ľudí, hlavne deti, keďže tá výstava je spojená so súťažou pre deti. Výstava sa volá Nájdi mačku, a to preto, že v obrázkoch je schovaná mačka. Deti by majú spočítať, koľko tých mačiek v skutočnosti je a správne odpovede budú odmenené. Prečo mačka? Lebo mačka je taký pekný výtvarný prvok, preto som to zakomponovala do svojich obrázkov. Sú to väčšinou akvarely, tomu sa teraz venujem viac. Predtým som maľovala akrylom a venovala sa inej tvorbe. Ale teraz ma to tak zaujalo aj kvôli tomu, že som mala veľa voľného času a je to taká pracnejšia technika, tak som sa venovala akvarelu a tomu rozmývateľnému pastelu. Venujem sa aj iným veciam. Do času pred koronou som sa hlavne venovala lektorskej práci. Robili sme rôzne kurzy pre dospelých alebo pre deti na rôzne výtvarné techniky, napríklad maľovanie na hodváb, na dážniky, dekupáž, drôtovanie, rôzne iné techniky. Ale tými obmedzeniami sme sa museli proste zamerať na inú prácu. No a vďaka tomu, že som mala veľa voľného času, tak vznikla aj táto výstava. Teda diela na tú výstavu v celkom krátkom čase. Možno aj kvôli tomu, že ma to veľmi začalo baviť, tak som začala maľovať. Dúfam, že tá výstava bude návštevníkom páčiť a že detičky nájdu naozaj správny počet mačiek, aby boli odmenené.